Nazdar, volám sa Maxone a točím taký jednu dôležitú vec. Ako ste si všimli, už nejaké 2-3 dní vyšla 1.8. Minecraft 1.8. A chcete si niečo postaviť a nechcete to robiť z ten building mod, či aký to je. A chcete to je normálny. Ako ste si všimli, už vyšla jedna osmička teda a vznikol na to Too Many Items. Takže jak nainštalovať Too Many Items? Takže tu máte dovnú minecraftforum.net stránku ešte hodím do popisu. A to dovnú here. Neveríte? Takže máte tu Minecraft wiki a všetko. Tu máte, tam by približne v strede, máte tu marply, také blbosti. Máte tu dovnú form 1.8.1 alebo 1.8, to je click here. Takže dáte na to. A to je, že please wait, počkajte 5 sekúnd, nič sa nám nedieje. Sa len počkať 3, 2, 1, no a dáte skip add. Dáte skip add. Tu máte too many items. Na sa na pracovnú plochu, dáte iba uložiť. OK, to by sme mali. Teraz ten Too Many Items máme tu. Nemusíte ho rozbalovať. Teraz si dáte start a dáte si do vyhľadať alebo do spustiť percento a p data percento. Vidíte to? Percento a p data percento. Dáte enter. WTF? Čo to má? Moment, že napísal. Takže percento a pp data percento. Ja som dala BNP. A pp, dve pp to malo byť. Potom data percento. No, však preto. Máte tu bodka Minecraft, otvoríte si to. Máte tu bin a ďalšie veci. Toto tu nevšimajte, ja už ten tu mám aj ten z vám. Toto tu nemalo. Otvoríte si bin a máte tu Minecraft. A nie toto mám minecraft.jar, ale to mám Minecraft. No dáte otvoriť programy, a keď to prajňa, dáte otvoriť programy RAR, WinJar. No sakra, ti dám, takže musíte mať povolenie, no to jo. Teraz sa vám to otvorí takáto zložka. A tu... Si teraz tam dáme tať... Takže... Too many items. Otvoríte. A sakra. Keď ste to otvorili v jare a máte to v zipe, musíte to otvoriť v rare aj vy. Musíte sa byť obidve zložky, musia byť otvorené v rare. Aby vám to samozrejme išlo, lebo ináč to nepôjde skopírovať. A teraz si len všetky tieto prenesieme. Sa nehozadí klas. To. A prenesiete to len sem. OK, kopírujeme to a je to. Máte to tu a máte tu zložku meta pomočka INF. A tu dáte iba delete files. Deletujete ju, OK. Delete files, OK. A máte tu many items. Takže veľmi radosťou som vám ukázal, ak sa dá tu many items dať. Prosím, potvrďte odber a dávajte like a please komenty, pretože nemám za to žiadneho odberateľa, ja viem, teda to slabé, ale ešte len začínam. Teda uvidíme sa v ďalšom dieli, čuste, dúfam, že som mal dobrý mikrofón.